Takže, máte všetci lízatka? Každý? Každý dostal? Kto nedostal, poďte sem, no však čo, nestíme, povedz, kto nemá, nemáš, poď. No poď sa zobrať. Tuto dajú. Kto ešte nemá? Takže, milé deturence, ja sa vás pýtam, páčil sa vám dnešný karneval v štýle Piráti? Výborne, zatlieskajte si, lebo ste boli úžasní. Páčili sa vám súťaže? Páčili sa vám tančeky? Aj poklad? Výborne, zatlieskame ďalej našim pani učiteľkám, pani kuchárkám a pani upratovačkám z našej škôlky, pretože bez nich by táto akcia vôbec nebola. Ďalej zatlieskame rodičom, poriadny potlesk, pretože rodičia boli super, spolupracovali, zabávali sa s nami a hlavne priniesli takéto všelijaké maškrty, ktoré si môžete ešte dať. A tak sa s vami teda lúčime. Poďte sem, Zuzka, Ludo, šup. Lúči sa s vami pirátka Zuzka, zatlieskame.